Takže ahojte, tak sme tu už dvaja teraz. Ahojte. Sme tu s také novinky sa dejú, že nakoniec to nebude 700 bosých kilometrov do Santiaga na Camino. Budú to v zásade dve Camina. Jedno pôjdeme z Bratislavy na bajkoch, zhruba 1500 kilometrov bude prvý úsek po Eurovelo 6 a Eurovelo 3. Cestou budeme využívať vlastne Woofing, stránku Woof a Workaway. Čiže sa budeme snažiť si nejakým spôsobom zabezpečiť stravu, ubytovanie týmto spôsobom. Môj plán, alebo náš plán je taký, že 4 dní budeme cestovať, 3 dní budeme niekde pracovať na nejakých farmách, zbierať ovocie, alebo čo sa bude dať. A týmto spôsobom sa chceme presunúť vlastne až pod Pyreneje. A tam sadneme na vlak, niečo tu útočí, tam sadneme na vlak aj s bajkami, prevezieme sa zase na ďalšiu stranu Pyrenejí, vlákom tam vystúpime, dokončíme Camino do Santiago de Compostela, tam odložíme bajky, odvezieme sa do Porta portugalského a odtiaľ už pôjdeme teda to bosé pešie Camino s tým, že pôjdeme cez Finisterru a Murciu, čiže až na koniec sveta. A tým absolvujeme vlastne v krátkom čase druhýkrát Camino, akurát, že tentokrát pešo, čiže dvakrát ideme absolvovať Camino de Santiago. Čo je celkom taký odvážny plán, ale práve ideme to absolvovať síce ako pár, ale keďže dneska je to rok, čo sme sa stretli, rok sa poznáme, v zásade rok sme spolu. A prešli sme si obaja aj osobnými transformačnými procesikmi, aj párovými a dospeli sme k tomu názoru, že môžeme fungovať ako šťastný, spokojný pár, pokiaľ si zachováme autonómiu a slobodu obaja. Takže v zásade ideme do toho týmto spôsobom, že ideme spolu, ale každý sám za seba. Ja teda na bajku toho moc nemám. Katka je skúsenejší bajker a aj ma teda inšpirovala k tomu, aby sme to urobili presne týmto spôsobom. Takže Katka vie lepšie, čo nás čaká. No. A v zásade ide aj o to, aby sme ukázali, že dá sa minimalisticky cestovať, dá sa dosiahnuť, čo len chceme, pokiaľ zapojíme srdce, čistý zámer, to, čo som už hovoril na začiatku. Na Donio už beží kampaň, toto video aj s textom, ktorý tu bude na Substacku, tak bude uverejnené aj na Donio, ale medzi aktualitami, kvôli tomu, aby sme nemuseli zase celú kampaň posielať na schvaľovanie a všetky tieto veci. Zatiaľ ideme dávať dokopy bajky, nejakú výbavu, naozaj ideme minimalisticky, nemáme nejaký rozpočet veľký na to, skoro až žiadny by som povedal. Takže uvítame naozaj každú pomoc. Viem, že niekde na pozadí už sa rozbieha niečo na podporu, čo sa týka techniky, záznamovej a týchto vecí, pretože chceme to celé poňať ako živý dokument. Živý dokument, čiže budeme točiť videá z cesty, zaujímavé miesta, fotiť, písať články, robiť rozhovory so zaujímavými ľuďmi, ktorých tam stretneme, či už to budú farmári alebo putníci. To je úplne jedno proste. Budeme sa snažiť vám priniesť z tej dlhej cesty, ktorá v zásade bude kompletne celá asi 1800 kilometrov. Proste zaujímavé postrehy, zaujímavé myšlienky a zážitky. Takže budeme radi za každého človeka, ktorý sa pridá, či už virtuálne, alebo pokiaľ ste niekde na našej trase, ktorú budeme postupne zverejňovať, ale kto chce si vie pozrieť, kadiaľ vedie Eurovelo 6 a Eurovelo 3.
Takže aj na nejaký úsek sa kľudne môžete pridať, my budeme veľmi radi. Alebo ja, aby som zase aj Áno, Katka. budeme veľmi radi. Takže takto, no a na tom Donnyho, hovorím, dá sa prispieť, dá sa nás podporiť, aby sme nejak vedeli zafinancovať ten dokument. Aj potom na konci vlastne by som bol rád, keby sa to zostrihalo do nejakého možno dvojhodinového filmu celé. Ale tu na Substacku to bude proste živé. Uvítame nejaké komentáre, postrehy, podnety, čokoľvek. Proste komunikácia je veľmi vítaná s nami a budeme sa snažiť byť teda v kontakte čo najviac počas tej cesty. No a to je asi tak do tohto videa všetko. Ty chceš niečo povedať? Či ne? Či ideme oslavovať ročné výročie? Takže to je tak zatiaľ všetko a naozaj budem rád, ak nás niekto, kto by chcel pomôcť akýmkoľvek spôsobom alebo podporiť nás akýmkoľvek spôsobom, či už do skladania nejakej tej minimalistickej výbavy, finančne, záznamová technika, nejaké GoPro máme, teda nie je to GoPro, je to nejaký Senkor kamera. Proste niečo je, ale fakt uvítame čokoľvek, akékoľvek zapojenie. Pokiaľ by niekto chcel v súvislosti s tým, čo ideme a je to niečo súvisiace, chcel by spropagovať nejakým spôsobom zase nejaký svoj nápad alebo svoje výrobky, nejaká firma, hoci kto, podnikateľ, slušný, s dobrým srdcom, tak tiež to uvítame, veľmi radi to spravíme pre kohokoľvek. Čo ma teraz nápadlo, že som slúbil jednu vec. Teraz je dovolenkové obdobie a vy, čo máte miláčikov, štvornohých psíkov, tak veľakrát je problém zohnať dobrý psí hotel, tak o jednom viem, volá sa Dogtime a je na Vrbovce Šance. Veľmi odporúčam, profesionálny prístup, skvelé prostredie, plnohodnotné venčenie, naozaj dobré. A myslím si, že cenovo sú tiež úplne, že fajn. Takže toto odporúčam a hovorím, keby niekto chcel. A napríklad, keby ste poznali nejakého slovenského výrobcu proteínových tyčiniek, tak tie by sa asi aj hodili. Alebo keď má niekto niekde kus sušeného mäsa v špajzi. Naozaj radi spropagujeme kohokoľvek, ktokoľvek sa chce zapojiť akýmkoľvek rozumným spôsobom, vždy je to na diskusiu, ale sme otvorení naozaj čomukoľvek, zakoktal som sa a dostatočne šialený, aby sme realizovali naozaj aj iné nápady ako tieto, ktoré už sa rozbiehajú. Takže ďakujeme za pozornosť a vidíme sa na budúce a nech sa vám darí.